Ahoj ľudia, je tu s vami Mobil Tomas pri videu, ktorú budem mať akože názov, nie pozvánka, ale niečo také ako niečo také ako trebárs, ako pozvánka trebárs, ale som chcel niečo natočiť zo Funfarby, Spawn. Funfarba má veľmi veľa informácií, nie informácií, ale pluginov. Vôbec dneska neviem rozprávať, akože myslel som, ježiš, ja neviem vôbec rozprávať. Vidíte týchto pečke? Emeragon 1441 King no tak nič. Ale King 7 má určite 830, 820. Ak chcete ísť do PvPčka s game modem, dáte kreatív, akože game mode 1 a dáte lomeno var 3. A máte opäťko v PvPčku. Vidíte, že v PvPčku je to celkom husté. Čo je? Počkajte, čo to je? Počkajte, ako postavili. Sleduj Deno.sk a Vider pojma, co te sleduj Deno.sk, čo je, nevadí. Budeš moja holka. Tu je veľmi veľa, takže som vám chcel ukázať, ako si dať PvPčku Game Mode 1. To je všetko, čo som vám chcel ukázať. Díky, že ste pozreli moje video. A ďalšie video bude dlhšie a pošlite mi nejaký server. A to vlastne spravím. Ako si dám vlastne Game Mode 1, alebo pozvánku, alebo niečo také. Alebo váš server, no. Takže ďakujem. Piki.